na místě někdejšího starého dětského ihriska na Poráči vyrástlo toto nové, krásné, moderné, certifikované dětské ihrisko. Sice dětí nie je tu veľa, ale dôvod je ten, že dnes je veľmi horúco, takže radšej sedia s rodičmi v tieni a dávajú si niečo studené, ale predsa len pár odvážlivcov vyšlo. Deti sa hojdajú a rodičia na ne dávajú pozor. Ešte raz celkový pohľad.